Dobrovoľníctvo ma naplňa, pretože si myslím, že každý môžeme svojou časťou prispieť komunite a nejakému tomu well-beingu, čiže dobru v tej komunite a môžeme si tak vytvárať to prostredie trošku aj podľa seba a nečakať iba na nejaké vstupy zvonku. A preto sa rada zúčastňujem aj vždy aktivity Naše mesto, kde som ako ambasadorka. Moja pracovná pozícia je manažérka konfiguračného a zmenového systému. To znamená, že mám na starosti na 3. a 4. bloku dostavby elektrárne Mochovce všetky zmenové procesy. Je dôležité, aby naša spoločnosť mala pokryté všetky vekové kategórie, pretože potrebujeme aj skúsených odborníkov, ale aj tých mladých, nadšených, rýchlych študentov a práve aj na projekte Mo3-4 vidíme, že keď sa to dobre skombinuje, tá staršia múdrosť a tá mladšia dynamickosť, tak to prináša dobré výsledky. Zistila som, že okolie okolo seba môže meniť tak, aby to viac vyhovovalo aj nám. To znamená, že v rámci materského centra, keď sme potrebovali nejaké nové pomôcky, alebo keď deti potrebovali nejaké nové preliesky, tak ideálne bolo riešiť nejaké projekty a spolu podieľať sa na nich. Rozárium vzniklo v Tlmačoch v parku ako úplne prvý dobrovoľnícky projekt cez nadáciu Naše mesto. Slovenské elektrárne sú v tomto úžasný zamestnávateľ, že nám umožňujú v rámci pracovnej doby sa zúčastniť akcie Naše mesto, kde naozaj tá spolupatričnosť všetkých dobrovoľníkov zo Slovenska, kde sa tisíce dobrovoľníkov v jeden deň zapoja preto, aby urobili niečo dobré. To človek má potom až zimomriavky, keď sa teší, že toľko ľudí sa našlo, ktorým sa chce aj niečo urobiť a nie len sedieť za počítačom.